svojho konečne. Ďakujem pekne, nech sa páči. Pokračujeme ďalej. Sečovská Polianka, ďakujeme našim organizátorom a družstvu. Sečovská Polianka, kapitán, hlavný šéf, pošli niekoho. Pán Jozef Ilko. Mali ste pekné počasie, pán Ilko. Pokračujeme ďalej. Sačurov, Zemo Sačurov. Pekne ich vypravil, pekne ich dovezie domov. Sačurov máme pri sebe. Malá Dobaša. Pán starosta Jaroslav Kudura, kde je? Pošle ich, je ešte tu. Takže Malá Dobaša, Hločikovce, prosím. Kde sú Hločikovce, Dobaša, prdám. Továrne. Krásne dresy. A Vyšnika Zimír, nech sa páči, Vyšnika Zimír. Vyšnika Kazimíru. A Srdiska, prídu Srdiska, nech sa páči. Srdiska, zatieskáme na im. Nižný Hrabovec. Prichádza kapitán Nižného Hrabovca. Alebo kapitánka. Kapitán prichádza Nižný Hrabovec. Hencovce prichádzajú. Susedia Nižného Hrabovca. Poďme Hencovce. Takže tu máme o chvíľočku. A Čakov za nimi. Čakov ide. Takže už máme aj Čakov. Štartovali poslední, čítali boli poslední, nech sa páči, potom väčší potles pre Banské. Takže poprosím pána doktora Popadňáka, pána Ovického, pána starostu, radisto pani Petričovu, aby odovzdali poďakovania všetkým účastníkom.